Je tu ďalší diel série Rondo Quiz. Mám 5 životov, 3 nápovedy, dvakrát toľko bodov za správnu odpoveď. Keď to dám dokopy, čierna musí byť oproti červenej. Takže takto nemôžu byť. Takže jednotku môžeme vyhodiť. Nemôžu byť, počkaj, ale že červená je aj tu. A to je problém, tam by mohlo byť. Keby som to dal nabok, ale nedostanem tú červenú nejako navrch. Keď sú oproti sebe, tak tu do kríža, tak musia byť aj protiahle strany. Keď sú takto šikmo pri sebe, tak musia byť pri sebe. To by aj šlo, len je to nejako opačne otočené. Čím sa vlastne tieto dve líšia? Že ten krúžok je takýto zvláštny. Takto to by šlo. Aj toto by šlo, nie? Môže byť dvojka. Tam mi nič nevadí. Syllabus, prehľad látky, ktorá sa bude preberať. Tuto na spodu 3 a znova 3, 3 a 3 je 6. Proteín, ktorý nesie kyslík, hemoglobín. Vlastenectvo. Derby sú motocykle. Hlavné mesto Mongolska, Ulan Bator. Domček. Tento, nepasuje tam strecha. Podľa všetkého tento. Peťka. Londýnske oko. Koleso. Štyristopätnásť Colorado vodík, telefón Bell, ovca. Stredomorie. Afganistan. Kábul. Paparazzi Lady Gaga. Kolonializmus. Čo chýba? Bude tam rieka, ale dosť aj z kopca, že by toto. No trojka by mi ani nevadila. Toto.
rozmýšľaný, že by tam boli. Adenosintrifosfát. ATP. Poláček bylo naspäť. Istanbul. George Lucas. Orava ide na Slovensku, alebo tečie na Slovensku. Mexiko. Kalifornia. Život späť. Minus 64. Jednotka fuč. Šeska fuč. Jednotka šeska, to je prvý špica, to je 2, 4, 5. 2, 4, 5. 2, 4, 6, 2, 4, 6, 2, 4, 6. Čím sa líši dvojka, štvorka a peťka? Zlý chvost sa zostáva 2 a 4. Môžete 6, 2, 4, 6. Dvojka. Messi. Koľko zápalek treba premiesniť? 3 plus 3 je 6, takže 1. Ovce Falklandy. Sovietský zväz, Nemecko, Tajvan, Psycho, Hitchcock, modrá červená.
žiadny rad. Jednota bratská. 1457. Mesto to Saudská Arábia, to by tam mohol byť riad. Rovná skrutka. Aresl. Takže účes 1. Chvost 2. Čierka 3. Toto 4. No a 5. Uvidíme. Severný ladový. Miliarda 9. 1, 2, 3, 4. Macko, uško, nos, úsmev, to sú 3. Opačne otočenie 4 a výška 5. Moskovec, Verich, skladateľ Ježek. Malajzia, Indonézia, Kuala Lumpur. Indonézia, Jakarta. Vírus Ebola. Smarek. Mark Twain. Južná zemepisná šírka. Zámok som sa sťažil, že ho nemám, tak už tu je. Neviem, kto je to. Čo je to? Ktorý zámok? Kočabamba. Máme 12. Možno, že je 900. 22. 12 dáme. 1900. Presne 1900. To je 11, 9, niečo pod 9. To je trojnásobok, takže to musí byť trojnásobne menšie, 32. Najväčší oceán, tichý. Britský Downing Street, číslo 10. Kosné meno Ryan. Takže takéto sa mení na modré, takže dve modré. Teda to byť na cečko. Máte otázne k číslom. 16, 2, 4, 8, 32, 32. 70, 10 súčin to je.
18 a 3 deleno 6, 9 by to malo byť Slovinsko. Hlavné mesto Lotyšsko. Liga Estonsko Talik. Lolita Nabokov. Ideme na to. Je tu taký výbežok, dva výbežky. To sú všade. Tu je prížveľko vypukli na 6 by som vyhodil. Tu je tiež vypukli na 4 by som vyhodil. Zostáva 1, 2, 3, 5. 5, 5. 5, 4. Takže toto vyhadzuje, zostáva to je tu 3. 4 má tam byť 5. 5, 5, 2, 3, 2, 3. 5, 5, 2, 2, 1. Vyzerá, že tento by to mohol byť dvojka. Kavakovec, Myšmakoverka. Neviem, čo to za čudo je. Pakahorská. No dobre, Pakahorská. Balóniky. 5, 10. 10, 1, 5, 2. Má farba nejaký význam 14, 16. 14, 16. 16, 14. A je tam 2. 16, 14. Čo by pasovalo 12, toto by musela byť desiatka. Na povedu osmička. Prečo osmička? 8 a 2 je 10. Fialový bolo 10. Zelený 14, 10, 14, 16. To nejako nedáva. Horný rad 29, spodný 11. Ani to mi nejako nejde. Čo tá šestka prináša? 6, 4. Deliť to nemá význam, násobiť nemá. Odčítovať 4, 6, 6. Čo, osmička tam bola? Osmička. Ah, bože. Odčítam to 6, odčítam to 6, odčítam to 6. Tak preto osmička. Rozdiel je rovnaký. Zemekúla. 12. 16. 24 po každej hodine. Stredozemné more, Atlantické, Gibraltar. Trojka. Peťka. Kipling. Na Morave. Die. 50. Sydney. Južná Afrika.
ukázal niekto mu ušerovcom asi mana. Nie. Pô, to sa mi nezdá. A je to on. Pô. Dva životy. Panda červená, panda mývali, panda barevná skôr. By som dal, že panda červená. Teodor Pištík, výtvarník, deda a vnuk, tam deda a vnuk nie, otec a syn. Posledné, Michal David, Vladimír Štanco, na 2 kape, 40 dní kape, Ludovík. 16. Hera Juno. Najvyššia namerená teplota. 45 sa mi zdá byť veľa. 40 zas málo. Dám 45. 40. 40,4.